Pre spoločnosť Gardeon som sa rozhodol na základe referencií od mojich známych, ktorí už dlhé roky využívajú stavby spoločnosti Gardeon. A ďalší dôvod bol aj ten, že spoločnosť Gardeon používa alebo využíva najmodernejšie technológie, či už je to pre komfort pre zákazníka, čiže vedia zabezpečiť projektovú dokumentáciu, čo v dnešnej dobe je pomerne veľký problém, čiže spoločnosť Gardeon mi v tom pomohla. Aj keď konfigurátor na stránke Gardeon je veľmi intuitívny a jedná sa o pomerne veľkú stavbu, tak by som si nevedel predstaviť, že stavbu si kúpim len cez internet. Lepšie je 100-krát vidieť ako raz počuť. S montážou som bol nadmieru spokojný. Chlapci spomínali, že prídu ráno o 7:00. Musím povedať pravdu, prišli 7:03, ale zase už ich tu aspoň čakala teplá káva a hneď sa pustili do roboty. Zvažoval som na výstavbu môjho prístrežku aj iné spoločnosti, ale rozhodol som sa pre Gardeon hlavne z toho dôvodu, že čo sa týka nástrejku aj povrchovej úpravy prístrežkov a na základe referencií od svojich známych, ktorí už tieto stavby využívajú pomerne dlhú dobu. Keďže môj podklad nie je v úplne v ideálnom stave, tak som využil možnosť osobnej konzultácii priamo na mieste. Prišiel, premeral podklad, zmeral si výšky a vedeli sme úplne presne nastaviť výšku môjho prístrežku. Takisto ako moji známi doporučili spoločnosť Gardeon mne, tak po tých skúsenostiach, ktoré mám a vidím prevedenie ich stavieb, tak určite by som doporučil aj ja, aj mojim známym spoločnosť Gardeon.